Nazdar majstri. Prednedávnom som túto kapovaciu pílu od Procraftu ukazoval vo videu a teraz by som to chcel namontovať. Mal som predtým Einhell pílu, starú kapovaciu, 19 rokov je to už staré, tak ukážem ako a chcel by som to riešiť inak. Moju starú Einhellku pílu, 19 rokov to má, no. Som to riešil takto, že som tu mal z montážnych profilov pozváraný taký základ, aby sa to dalo posúvať hore-dole, aby vlastne až táto zadná časť má vlastne to oporné pravítko, kde si ten materiál opierame, keď ho ideme rezať, tak aby sa to dalo vlastne tak polohovať na tom stolíku. Mal som to vyrobené vlastne ako pred tými 19 rokmi, ešte vtedy to bolo dosť drahé a dosť problém, ako tieto univerzálne podstavce pod kapovaciu pílu. Ja som to využil ešte tamto na montáž tej vrtačky a problém som mal hlavne v tom, to som to riešil aj tak, že aby som si mal kde aspoň nejakú tú ceruzku meter alebo uholník alebo niečo také položiť, tak aspoň som tam dal kúsok laminátovej podlahy, ale dookola nebolo kde na čo to položiť, tak idem to na novo teraz riešiť ináč, lebo táto Procraft píla je o niečo väčšia, tak som to celkom ináč vymyslel. Takže ako základ som si dal túto vodozdornú preglejku 20 mm, lebo chcel som mať jednu rovnú plochu a vlastne, aby som mal dostatok miesta na odkladanie, prípadne aj nejakých odrezkov alebo tak. Tak tu ono to bolo zvárané, ten stojan univerzálny z ergonomických účiek alebo montážnych profilov 40x40, alebo to bolo 42x42. Ten rozmer používa tuším aj Hilti. A na ten vlastne prišorovať túto vodozdornú preglejku, tak tuto som si preznačil otvory a skrutky zápustnou hlavou. A tam donútra do toho profilu, tam je výhoda, že som nemusel používať matky s podložkami, lebo tam je blbý prístup. Tak som použil takéto vlastne, na stavbe sa tomu hovorilo kamene a je to taký kosoštvorec, vnútri to má závit M8 a na to pekne je zápustná hlava na skrutke M8. A tu mám označené otvory pre kapovaciu pílu, ale v nich už mám, vidieť, aká je zo spodu hrozná tá vodozdorná preglejka, ale zo spodu mi to nevadí. Tu je ako trošku dobuchaná. No. A sú tam púzdra oceľové, naskrutkované, ktoré majú vnútri M8 závit. Tam som to prevrtal 10 mm vrtákom. To bolo akurát a vlastne to už bude zabezpečovať upnutie píly. Takže aby som len z vrchu použil skrutku, aby som tam zo spodu to nemusel komplikovať a aby som to nemal také neprístupné pre tú montáž. Upevním tú základnú dosku, jak som hovoril, vodozdorná. Tam som si dopredu samozrejme tú pílu nastavil a dal som si tam takto nejaké pravítko, aby som videl, že vlastne kde je tá užitočná plocha pre tú pílu. Tú vrtačku potom ešte prerobím a posuniem ho trošku viac sem.
Teraz už je to super jednoduché. Tu už mám dopredu prichystané otvory aj s tými púzdrami. Ja tam použijem tieto zápusnou hlavou. Nemám, boli by lepšie 50-ky, ale nemám teraz po ruke také, nechce sa mi to hľadať. To asi zajtra a sa mi podarí. Môžem udistiť tú hlavu. Takto kábel vrchom. To už budem asi zaťahovať radšej len obyčajným imbusovým kľúčom. Tu o čo mi išlo, vlastne píla nebude obmedzovať vrtačku a ani vrtačka nebude obmedzovať pílu. Lebo na začiatku som mal problém, že tá píla mi narážala až do tej vrtačky. Musel by som mať tú vrtačku dvihnutú a najjednoduchší spôsob bol, aby som to posunul do strany, lebo pôvodne som to chcel tú pílu mať na stred tej dosky a chcel som mať trošku upravené aj tie hrany, tak to trošku do šikma, aby to nevyčnievali, ale musel som to spraviť takto, aby som mal priestor, aby som mohol využiť ešte aj tieto dorazové. Sa mi to ľúbilo kvôli tomu, že sú tam dorazové takéto kolíky, alebo ako by som to nazval, na obidvoch stranách, tak som to chcel zachovať aj na tamtej strane. To je celkom praktické. Takže takto mám tu aspoň kúsok nejakého odkladacieho priestoru. Predtým som to nemal. Tí majstri, ktorí majú pílu na stole od začiatku upevnenú, tak tí také niečo nepoznajú, že má nedostatok priestoru okolo tej pily. A ešte ďalšia výhoda, keď je to na jednej rovine, takže keď potrebujem napríklad odrezať nejakú väčšiu dosku, tak keď ho odrežem, tak ten kúsok mi akurát môže padnúť. Takže tu, keď mám takúto oporu, tak to mám výhodu. A to, že je tam len 40-ka kotúč 40 zubový, tak to nie je až také zlé, to som pritom ešte aj rýchlo rezal, nie je to vôbec na to určený ten kotúč, ale tu bolo vidieť, že jak to prášilo. Ja som mal na tej mojej starej pile toto vrecko, to sa vlastne dodáva ku všetkým pilám. To som mal doledané a mal som tam nastrčenú, ona to bola taká hrubá elektrikárska chránička, taká ohybná. Tak to tu sa budem musieť asi použiť nejaké kolienko alebo, ja neviem, alebo nejaká spojka, asi len spojka. A som bol prekvapený, mal som zavesený vlastne na tejto časti za pilou, som mal takto vedro zavesené a cez tú hadicu, čuduj sa svete,
veselo išiel ten prach ako z vysavača, že to bolo také fakt, že pasívne odsávanie, ani nie odsávanie, posúvanie toho prachu. A ono to padalo pekne do tohto kýbla. To mám zdemontované z tej starej píly, takže to si budem musieť ešte dorobiť, ale to bola šikovaná vec. Ja som najprv tomu nechcel akože veriť, že to tam pekne nažedne ten prach cez tú hadicu. Samozrejme, tá hadica nemôže byť nejaká pokrútená a musí byť čo najkratšia, aby to dosiahlo do toho vedra. A z vrchu som to musel mať ešte nejakou látkou, nejakou handrou zakryté, lebo ono, jak to fúkalo vlastne do toho kýbla, tak sa tam vyril ten prach a tiež to išlo vrchom. Z toho Procraftu mi tu na stole ešte zostal návod a náhradné uhlíky, čo je super, a je tam imbusový kľúč pre výmenu toho kotúča, tak to si tam niekde na nejaký magnet alebo na niečo podobné primontujem. Jednoduchá záležitosť, že čo, ako to upevniť. Ja ten univerzálny stojan alebo ten stolík, on je tiež skladací ako originály, čo sú, ale je výrazne ťažší a pevnejší. Je to už 19 rokov staré, ale ja to stále používam, stále je to funkčné a vlastne aj pre tú vrtačku, takže snažil som sa to využiť pre tú novú pílu a bude to, hádam, ďalších 19 rokov fungovať. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.